they watching, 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 now they watching me, they watching, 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 now they watching me. Bol to iba sen v mladom veku, že keď budem dospelý, budem veľký a že budú ma vysielať telky a povediem svet do nového veku, v ktorom je party namiesto vojny a všetci sú oveľa viac svojimi. Dostal som dar, ľudia ma ľúbia a keď hovorím, tak ma počúvajú a keď nechcem aj, tak ma ponúkajú a som star. Planety krúžia a to moje svetlo žiari jasne a skoro všetko je to úžasné, ale máme kríž. Ľudia ma súdia, všetci presvedčení, že ma poznajú, pritom sami seba nerozoznajú a to si píš, že ani netušia o mojich anieloch a mojich démonoch a čo skrýva sa v mojich trezoroch. Je to požehnanie, ale kľatba zároveň, stále povinný dvíhať úroveň, cítim sa byť na to vybavený.